Ahojte, volám sa Andrej a viem, že som niekoľkokrát natáčal stránku Bazos, kde si môžete pridať inzeráty, ale chcem vám ešte odporúčiť pána Jana Miškoviča, má fakt zaujímavé nové veci, ako sú ploskačky, likérky vlastne, všelijaké zaujímavé. Odkaz, link si nájdete pod videom, tak stačí kliknúť. Škoda, že ja si nemôžem nič kúpiť. A za chvíľu budem mať narodeniny 24. júna, ale určite nič nedostanem a zadarmo mi nikto nič nedá a v súčasťach sa mi nedarí. Má tu takúto krásnu katanu, ja som veľký fanúšik takýchto mečov, ja nemám na to peniaze a nikdy asi nebudem mať. A katanu mi nikto zadarmo nedá. Dali mi len raz jeden nôž ostrý, čo prereze aj papier, aj s môjim vygravírovaným menom. Len málo kedy mi niekto niečo dá zadarmo. Je to fakt plne funkčný meč, ktorý môžete sekať rohoze, sklenené plastové fľaše, kocky ľadu, ovocie, drevo malého priemeru. Je to fakt krásna katana, ktorú vám odporúčam. Ďalej tu má celiaké zaujímavé veci, ako napríklad takéto likérky, darčeková sada, jelen, medved, kôň a kniha. Za 20 eur, čo vám odporúčam. Má tu fakt zaujímavé veci, tak určite si kliknite na odkaz, ktorý je pod videom. Ďalšia likérka, darčeková sada, nerez vlči. To je pekný darček pre polovníka do lesa. Na nejaký koniak alebo tak. Za 15 eur, ďalej je tu likérka veľká, darčeková. A hracia sada sachov. Za 25 eur, ďalšia pekná nerezová ploskačka, likérka. Iba za 10 eur, ďalej je tu takáto likérka, nerez, koza, darčeková sada, Jim Beam, hnedá. Za 16 eur, ďalšia pekná ploskačka, nerez, darčeková sada, orol, pirát, Jim Beam. Tuto má tiež tú katanu. Má tu aj mece z filmov, ako je Robin Hood, potom je tu Hobbit, Barbar Conan, bo všelijaké takéto brosné, takýto krásny nôž Rambo 3. Ja na moje narodeniny nič nedostanem, ani nedostávam všelijaké mince. Tak neolutujete, keď kliknete na odkaz pod videom. Tak určite odporúčam. Kto sleduje moje videá, tak vie, že dávam odkazy pod video. A tu fakt veľmi zaujímavé veci. Dal si pekný nôž Fantasy Dragon. Má tu vlastne dve strany. Dal si krásny Damaskus štýl, tanto. Alebo meč Hra o tróny. Alebo takáto výchačková palica s dýkou zdobenou. Kobra Leu Kwon. Pre seniorov. Dôchodcov. Tak to by asi bolo všetko. Má tu aj kladné hodnotenie. Je perfektná spolupráca, veľmi ochotný chalan. Od Tommy Pindiak. Tak vám určite odporúčam kliknúť na odkazy, a keď chcete niečo predať alebo kúpiť, tak vám odporúčam sem pridať. Máte tu všelijaké kategórie, môžete predať čokoľvek. Tak vám teda ďakujem za podporu a odporúčam stránku Bazos, odkaz link je pod videom, tak sa majte, ahojte, čaute a ďakujem.